Matúš Kmeď, Artur Gajdoš, futbalisti, ktorí už prišli na hraciu plochu a zdravia sa s Michalovčanmi. Pohľad do stredového kruhu, ktorý odhalil, kto povedie dnešné stretnutie ako hlavný arbiter, 30-ročný Erik Jemzický, ktorý má teraz pomerne dobrú športovú formu, pretože je to tretie kolo po sebe, kedy je nasadený ako hlavný rozhodca. A je to dnes jeho 8. zápas vo Fortuna Lige v tejto sezóne. Na čiarach mu bude asistovať. Prehrali proti bratislavskému Slovanu, tak to bolo len 0-1, keď futbalista, ktorý vo svojej kariére okrem Trenčína pôsobil v hlavnom meste v Slovane Bratislava a Petržalke. Sleduje teraz mekučký oblúčik Suáreša do pokutového územia. Matúš Kmeď ukazuje. Gajdoš vonkajškom kopačky vyzval do pohybu Suáreša, proti nemu Juraj Kotula a práve cez Kotulu dokázal Suáreš ohroziť bránu Benjamína Sára, za ten sa načahoval zrejme dostatočne, pretože Trenčania budú mať výhodu rohového kopu a či to bol nakoniec Kotula, kto... Filip Bajnovič, hráč, ktorý dokáže vystreliť aj z väčšej diaľky, v tejto sezóne dal S pri rohovej zastávke už Kmeď, jeho prudký center na prednú žrť, ktorý dokázal Ďuriška trafiť šikovne. Bola tam bránková konštrukcia, ešte Benjamín Sáraz a Filip Bajnovič. Jeho strelecký pokus sa už medzi tri žrde Sárazovej brány nedostane, ale toto bola v 40. minúte najväčšia príležitosť v dnešnom zápase. Z pohľadu hostujúceho celku na to ujať sa vedenia, výborne si na prednú tyč nabehol Lukáš Ďuriška. Suáreša ten odraz lopty trochu prekvapil. Ale futbalista vekovo ešte teda tieto kritériá spĺňa. Zaváhanie Michalovského celku, Kupusovič pred pokutovým územím. Sára sa načahoval, ale zákrok nemusel z jeho strany prísť, pretože koncovka Nieguša Kupusoviča išla mimo priestoru brány. 21-ročný Mgie. Brian Peňa sa snažil zorientovať medzi Suárešom a Lavrinčíkom, poslal následne adresný pás na Matúša Marcina. Krutký center na prvú žrť. 1-0. Michalovčania idú do vedenia. Vizdom Kanu dal zabudnúť na ten svoj nevýrazný výkon z prvého dejstva a na začiatku druhého polčasu striela gól, ktorý následne oslávil aj z hit. Verím, že zvukárom nevybuchla hlava pri tom, ako Michalovčania pri ruchových mikrofónoch znovu bude nabiehať pri rozhrávke Janošíka a... Už po druhý krát to bolo tak, čo sa hlavičkovo dokázali presadiť v pokutovom území. Gie ku Kanuovi a Matúš Marcin v bežeckom súboji s Kelvinom Piresom. Situácia 1-1 v bráne, ešte pripravený Michal Kukučka. Matúš Marcin sa vytočil okolo Piresa, dokázal sa dostať aj do koncovky a Janošíková dorážka z druhej vlny. Práve druhý menovaný by to mohol skúsiť spoza pokutového územia a toto bol výborný strelecký pokus, ktorým sa prezentoval Filip Bajnovič a Benjamínovi Sárazovi pomohla aj bránková konštrukcia. To si povedzme na rovinu, pretože práve Brvno zastavilo nakoniec tú loptu, aj keď mám podozrenie, že Benjamín Peňa, Matúš Marcin ukázal si obhodiť Samuela Kozlovského, prichádza adresná prihrávka na Peňu, ten si loptu prebral do výhodnej pozície. Adler ešte má jednu príležitosť na koncovku, ale toto už nie je taká vyložená akcia, ktorú Adler za hrávke štandardných situácií Michalovčania predpokladám, že teda vôbec nebudú. Ranko, prepadnutý pás na Adlera, ďalší priestor na koncovku, toto už Adlerovi vyšlo, Michalovce vedú 2-0. V momente, kedy sa naplnila 80. minúta, Adler striela svoj štvrtý gól v tejto sezóne a výborne odpovedá na tú vlnu kritiky, ktorá sa v posledných kolách na jeho osobu vzniesla, povedzme oprávnene. Už som to niekoľkokrát spomínal, že gól strelil na posledný plochy, vytratil aj preto, prichádza striedanie a na hraciu plochu. Lukáš Demitra. Begala. Adler, situácia dvaja proti Kukučkovi, Adler s Marcinom, Adler chcel strieľať napriamo. V posledných troch dueloch Michalovčania inkasovali iba jeden gól, aj to od Slovana je dobojované. Hlavný arbiter Erik Gemzický ukončuje zápas medzi Michalovcami a Trenčínom, jubilejná.